Takže čaučovšia, vítajte pri mojom videu zo Sargent Simulator 2013 a ideme do toho. OK, môžeme ísť. Začíname stram z planta. Ježiši, pekne, nepozeraj sa, Janko. Trochu mi to laguje. Pomasírujeme brúško, chytíme ho, nejde vytrhnúť. Takže vyberieme pohárik, vravím pohárik. Ideme zabíjať. No. No. No, preč. Kladivo, lebo my sme oni. Padamat. Takto to robia lapy. Chcem sa ťa zbaviť. Ježiši, ruku mám oné zlomenú. Nakoniec nebudeme operovať tohto oného. Toto, čo na mňa, čo to spinka. Plúco na stoli. To nie je dobré. Ako keď mu dám... No, papkaj. Zoberiem si... toto. Toto. No, ideme dole. No. Máme málo krvi. No, teda. My nemáme. On má. Pekne to držíme. Pekne. My sme profesionálni lekári. Nám môžete veriť, pán Jankovič. Dopretíc. Tak pekne to tam položíme. Nech to seka. Skoro sme na teba zabudli, pán Rebro. Ticho. To je pre teba, Janko. Pravím pre teba. No. Takže základ lekárstva. Mať poriadok na stole. Poriadok na stole. Presne tak. No a zoberieme si pílku. Pílku vravím. Áno. Vravím pílku. Pílka. My nepotrebujeme. My pílku nepotrebujeme. My čo? My pílku nepotrebujeme. Ja som ho vybral. Takže tento diel je úspešný. Na, tu máš. Buď spokojný, Janko. To je. Ti zabudli vyťahnuť veci. Áno, pekne sme to urobili. Že pekne. Tak nejak to bolo, alebo čo tu mám spraviť, to už neviem ja. Takže pre istotu vyberieme tieto špendlíky, či čo to je, tie lekárske, vravím, lekárske potreby. Srdce je lekárska potreba. Dobre. Tak sme to vyhrali. Máme jednotku, plus. Takže dúfam, že sa vám toto video páčilo, link bude v popise a zatiaľ čaute. Čaute.